Tak, tu sme parkovali hneď pred vstupnými vrátami. Ani ma nepočká. Tak, výstup už začína. Stíhame v pohode. Tak, už sme v Hellentáli. Pekné údolie. To nás to niekde čaká. Viacej doľava. A nie sme sami, ako som si myslel. Jasný drak. Tak tu začína cesta na Teufels Bad Stubensteig. Tak sme pred nástupom na feratu. Tento rebríček tady tak, kde hore uníme už teraz. Tak takto sa dávajú podvesky. Takto pôjdeme, tam sú lana. Tento rebríček nás čaká. Ahoj. Travers. Čertová kúpeľ. A to sú kolena. Až bonce. Hellentál. To čo bolo? Že tu majú svoje cedule. No, tam už bude snad koniec. Pohrdavý pohľad. Odtiaľto sme prišli. Milenci. Tak Schneeberg už je za nami, ale to ostatné je stále ešte pred nami. Feratku sme zvládli,
pár kameňov zasvišťalo okolo nás, takže príoba v každom prípade. Takže na Schneeberg sme mali pekný výhľad. Deti, zima, dievčatko. A hľadáme cestu v snehu. Ako vždy v Rakúsku. Schneeberg. Dobre, pozriem GPS-ku, toto vyzerá také na zvieratka. Rob dobre šlapy. Tu je lano už. No, takže takýto výhľad je z Helmtal výhliadky. Počasie nám vyšlo. Bolo treba aj chladiť. Helmtal. To je počasíčko. Musíš už šlapať za mnou, jak si išla. No, lano bolo pod snehom, cepiny sme nechali doma, bolo to veselé. Ideme cez Alpenfera tu dole, je to mokré všetko. Po kolenách. Nechce, ale niekedy je dobre mať spomienku aj na stres. Radšej sa istí, lebo je to mokré. A už silu bude. A tam tak, kde. Legendárne stupačky. No. Toto budeme sa nejak prejsť tú vodu. Toto bude sranda ešte. Ale nejak sa zapreme a uvidíme. Tento puklinou sme išli pekne až hore. Ešte pôjde to aspoň 100 metrov. Mali sme aj kaskádu. Ani na Triglav nebolo také. Pravá dole, tam ľavá, pravá. A toto je náš kuloár. Tak tu lietali kamene. Nás čaká za pár rebríkov. Aby sme sa dostali na spodok doliny. Záverečné rebríky. Hlavne laná boli pod snehom, takže tešíme sa už. Katka hovorí extrémne. Aj skala plače z nás.